Každému z nás sa stalo, že podviedol, kradol, zabil alebo vraždil. Úplne každému. Ale čo s tým, keď si predavač všimne, že kradnete a udá vás? Tak o tom je dnešný prípad. Janko kradol a proti nemu stojí štát. A napriek tomu, že stále znie dramatická hudba a idú spomalené obrázky, ja už nemám čo povedať. Ďakujem. Posaďte sa. Vážení prítomní, vaša eminencia, vaša magnificencia, vaša honorabilita, vaša patedla. Neskôr otváram prípad Janko versus štát podľa paragrafu 38 zákona 55, hlava 22, číslo 5. Žije, sám doma 2, 7 statočných. Čo hovorí obžaloba? Prosím. Tak, vážená stolica, prípad vidíme takto. Dvojvodka. Je nad mesiac, jasné. Nad slnko. Presne. Prosím? Hovorí sa nad slnko, jasné, Štefan. Tomáš, nerozťahujme to. Pozri sa. Pardon. Moja mandantka týmto chcela naznačiť, Tomáš, tak. Je jasné, že chlapec je páchateľ. Pácha na ňo. Odsudzili jej vysokokokosovú nereálnu tyčinku z obchodu. To je celé. No. Obhajoba, ako sa cíti váš mandant? No, tak napriek veku sa cíti veľmi dobre. Cholesterol má v poriadku, troška úbytok bielých krviniek, ale inak tlak 60-90/60. Myslím, čo sa týka prípadu. Aha, áno, môj mandant sa cíti vinný, chce napraviť túto chybu a samozrejme chce dotyčnú tyčinku vyvrátiť. Moment, zamieta sa. Ďakujem. Začína to tu byť mierne pometené. Čo hovorí obžaloba? No, v tomto prípade, pozrite sa, je to chlapec. A my sme len ľudia. No. Nie? A myslíme si, že ale aj chlapec musí dodržiavať zákony tohto štátu. To inak nejde. No aj my sme boli deti, ale presne tak. Bohužiaľ, prišiel na kota mráz. Na psa mráz. Presne tak. A myslím si, že by bolo veľmi vhodné, keby sa chlapec mojej mandantke ospravedlnil. Najlepšie niekde v spravodajstve, v hlavnom vysielacom čase. A keby ušli zisk, ktorý mojej mandantke ušiel, vďaka nemu nahradil. Konkrétne sa jedná o sumu 90 centov. Povedzme. Plus HDP. PHD, MHD, DPOH, neviem. Takže v duchu oko za okno, zub za ním. Čo hovorí obhajoba? Áno. Áno, môj mandant súhlasí. No. Rozsudok. Vážení prítomní, keďže náš právny systém nám ukladá povinnosť starať sa o morálne kvality našich občanov a taktiež nám ukladá za povinnosť prevenciu pred trestnou činnosťou, preto sa pýtam, ak dnes Janko ukradne tyčinku, čo to bude o 10 rokov? Automobil? Vylúpi banku? Chatu? Námietka, pane. Zamieta sa. Prístrešok? Fondy? Kategorické nie. Menej republiky. Ako výstrahu pre všetky budúce generácie, ktoré by chceli kradnúť a bezdôvodne sa obohaťovať, odsudzujem tu prítomného chlapca Janka na trest smrti obesením. Ale pane... Vás takisto, pretože obhajujete zlo
Ježiš, preboha, ale to zase takto, to zase nepreháňajme, no veď to je len jedna tyčinka, no. Len tyčinka za 70 centov. Za 70 centov, prosím, vláčiť úbohého chlapca po súdoch, dívať sa na hladné detské očka a ešte ho vláčiť po justícii. Špagát! Štefan, ty kam ideš? Ja viem, ja sám. A pre vás, ktorí zavoláte hneď, máme praktický tlček Titanius za 90 centov.